dostala na tento workshop lavicu, ktorú mám po mojej starej mame. A tá lavica vlastne pre mňa znamená celkom dosť, takže bola to taká otázka, že či s ňou pracovať alebo nie. Je to na jednej strane výzva, ako spracovať veci, ktoré majú veľmi osobný príbeh a spracovať ho formou, ktorá bude zrozumiteľná aj ostatným.